Tak, posledný nákup profilov na priečky, pretože budem robiť zasa pojezdy na posuvné dvere, tak sme museli rozpíšiť takovéto profily. No a je v podstate dneska úterý a zítra prídu vodáři, takže ja potrebujem spraviť priečku, ať máme presné vzdialenosti a idem na to. Podarilo sa mi namontovať lištu pojezdovou. Teraz vlastne spravím do protivky druhú stranu a nechám to otevřené, tak by sme tam skúsili pak pověsiť dveře. Tak, každú chvíľku by sa tu mal zastaviť pán Raček so synom a majú dneska za úlohu začať a urobiť v instalácii. Mám s nimi skvelú skúsenosť už z predchádzajúcich projektov, takže vsádzim na istotu. No a jak to celé dopadne, vidíme za chvíľku. Když štěstí prší, deštník nehledej, je čas si lehnout v trávě a snít. Na vzletná přání si jen pozor dej, kouzla a čáry se začnou dít. Když černá kočka fousky zacinká a vrána křídly zamává, pak zbývá jenom naděj malinká, že štěstí karty vyhrává. Proč tvůj strom přání své listy sklání, vždyť z nebe prší naděj nám. Já si tě spřádám. Tak, dobrá správa je, že máme spravenú vodu. To znamená, že od zajtra môžem robiť elektriku a jestli to zvládnem za 2 týždne,
sa uvidí. Takže, Geberit, tu som si nechal miesto na rekuperácii vzduchu s tým, že to tam poviesím do rohu sprcháč, umývadlo, práčka, no a tu bude kuchynská linka. Jestli bude 180 alebo 2 metre, vychádza to tak, že vždycky vlevo je batéria s drsem. Tu malou komplikaci, pretože tam v tom mieste má byť priečka a posuvné dvere a zhruba nejakých 25-30 cm mi zavadzia sadrokart. Takže teraz bude nadľudský výkon to presunúť nie do boku, ale po dĺžke. Tak som zvedavý, jak to zvládneme, no. Tomáš má nejakú trubku, no tak s jednou si pomôžeme, to je super. No a ja skúsim dať nejaké gola kliče, gola ožišky vlastne pod to, no tak uvidíme, no. Takže lidi, 1 tona a ve 2 lidech úplne v klidu. Mali sme síce iba jednu tyčku, ale nakoniec pomohli brambory. Jo, ten brambor má totižto takú krúznu, takový povrch, kedy to fakt klouže. A to trení tam bolo o hodne menší. A tým pádom sa nám to posunulo presne tak, jak sme potrebovali. Ja som si ušetril hodne práce preskladávania, takže teď tu spravím priečku. No a jak sa říká, jeden bomby, no. Příští týden elektrika, možná ešte tento týždeň začneme elektriku. No a pak izolace, sadrokartón a malujeme. Ja vás zdravím, dneska je sobota, průběžná informace, kluci z Jež a Drift týmu dneska driftujú v Koprivnici. Marek Hila sníženo má akci na Trojhali, tam som mal byť s Mustangom. V Hranicích jedou dračí lode a ja som tady. Tak, chceme to mať rýchle, takže není čas strácať čas. A preto dneska dokončím rošty, mám ich zhruba na 99% hotové, no a snáď s najväčšou pravdepodobnosťou dneska už začnem ťahať elektriku. Nicméně, přátelé, dobrá správa je, že mám pre vás prichystanú projektovú dokumentáciu z nášho tiny house na kolech. Je k tomu na 9 strán popisek, je to k dispozícii a bude to k dispozícii od příštího týždňa. Samozrejme spracujem úplne podrobný, kompletný seznam materiálu s tým, že budem robiť pak seznam materiálu na tento druhú verzi, stacionární. No a dobrá informácia je taky to, že prichystám pre vás takový rezervačný kalendář, pokud by si to niekto chcel pronajať a vyskúšať, tak si to bude môcť zarezervovať. Tak, a ja jdu makať.
Přátelé, tak jak som z vesela skončil, tak už aj končím. A udělal som dneska vlastne rošt na boiler, tam bude rekuperace vzduchu, tu teraz ešte nemáme. Dokončil som si dvoje dveře, a jedny aj druhé sú osadené. No a challenge, ktorý sme si dali, alebo som si dal, musím prerušiť, pretože musím ísť domov, pretože žene sa vyvrtlo koleno, zrejme podľa všetkého, takže nemôže chodiť. Takže budem hlídať a starať sa o decka ja. Tým pádom sa presunieme s nářadím opäť na mobilní verzi kontajneru, no a dokončím tam to, čo treba. Takže máme tam kuchyň, máme tam ložnicu, no a příští týždeň príde už aj kúpeľňa. Takže nejakým spôsobom to tam dokončíme, tak aby to bolo hezké a sem sa vrátim, až príde ten správny čas.